si už tu? Neprišiel si mi dať pusu? Nebola si na recepcii. Myslel som, že sme sa minuli. Dnes by si mi neušiel. Čihala som na teba. Moni, prepáč, ale musím sa ísť prezliec. A práve to nemusíš. Ale čo, ak niekto príde? A kto? Boris má pacientku a Martino chvíľu odchádza. A necháme si to na doma. Netreba to odkladať. Na základe vedeckých poznatkov som práve v najlepšej forme na početie. Ale to budeš aj ráno, keď prídem. Ja do druhého dňa nikdy nečakám, keď ide o niečo vážne, čo ma nepoznáš. Tak poď. Viem, ktorá izba je voľná. Pacientská, ty potvora. Keď to nejde v lekárskej, tak použijeme pacientskú. Ako rozkážeš? A hádaj, čo mám pod týmto. Čo? Nič. Vyrám si stačilo. Tam sú dvere, poďme. To čo sa tam bolo? Zasneš, ja ťa zabalím. Čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.